v poriadku? Je to presne. Dobre, ďakujem. A ja. Roberta, poďme si pozrieť krásne predstavenie. Čo povieš? Tak poďme. Poďme. Kde mám auto? Chcem, aby si mi vrátil moje auto! Hej, upokoj sa. Neupokojím Upokoj sa. Kde mám auto? Chceš vidieť Mám svoje sa auto? upokojiť? Chceš ho vidieť? Kde mám auto? Nech sa páči. Kde? Poď za mnou. Poď za mnou. Diego! Prosím. Facundo, hovor trochu hlasnejšie, nič nepočujem. Mám pre teba jeden darček. Stretneme sa, aby som ti ho dal? Nie, teraz nemôžem. A o akom darčeku hovoríš? Nepoviem ti. Je to časť auta. Ja nechcem len časť auta, ja chcem kompletné auto. Povedzme, že je to taká trofej. Akože trofej, o čom to hovoríš? Buď konkrétny, Facundo. Je to časť Diegovho auta. Rozumieš? Čo? To si bol ty? Kde si ho nechal? Tak hovor, kde je Chceš moje vidieť auto? svoje auto? Chceš ho Áno, vidieť? Chcem vidieť moje auto. Kde je? Tam je tvoje auto. No predsa tam. Tam je tvoje auto. To je moje auto! Tam ho máš, ty idiot. Nie, počkaj! Zastav To to! je tvoje auto, ty blbec. Nie! Zastav to, rýchlo! Zastav to! To je tvoje auto. Pozri, čo sa stane s tvojim autom. Nie, zastav to! Rýchlo! Treba, ty blbec. Rozlúč sa so svojím autom. Rozlúč sa. Nie! S Bohom auto moje. Zaslúžiš si to, Prečo? ty idiot. Lebo si to zaslúžiš, idiot. Nie, moje auto! Tak čo na to povieš, he? Pozri na tú nádheru, krása. Zaslúžiš si to. Nie, moje auto! Ty si chorý kamarát! Prečo si to urobil s mojím máš autom? za to, čo si ty Prečo urobil to s mojím autom? Povedz mi, ja som s tvojím autom nič On ti neurobil, hovorí ani som pravdu. auto Ďakujem, tebe sa Diego, za mnou Diego, Nemáš za to, aby si- nebol to Nedotkol Simon, som sa tvojho auta. on ti hovorí pravdu, hovorí ti pravdu. Jasné, že hovorím pravdu, ty si chorý, ja som sa tvojho auta vôbec nedotkol! Diego? Si v poriadku, Diego? Prestaň! Už si videl, čo si mu Nevymapočuješ. urobil? A ty si Pozri videla, sa, čo on urobil s mojím Pozri, autom? čo si spôsobil. Tak sa choď Ty pozrieť, idiot, choď ty sa si pozrieť, chorý, ako si vyzerá moje auto, je Si zničené. šialený idiot. A viete čo, ja to takto nenechám Buď to ticho, tak! áno, buď ticho. Diego, poď, ukáž sa mi. Si v poriadku? Diego, poď. Pozri sa na mňa, tu som. Diego, pozri sa, si v poriadku? Veľmi ma bolí hlava. Poď, počkaj. No tak, v pohode? Ako sa cítiš? Točí sa mi hlava. A ty si kto? Nerob si teraz srandu. No tak, ako sa voláš? Ja? Diego Bustamante. A do akej školy chodíš? Chodím do Elite Way School. A akej farby máš trenky? Prečo sa ma pýtaš na hlúposti? Diego, udrel si sa do hlavy a chcem vedieť, či si ešte pribrzdenejší než normálne, alebo si v tej svojej Som norme. taký a istý. Máš tie trenky? Ja viem, kto som, ale neviem, kto si ty. Ako sa voláš? Počkaj, vydrž, toto páli snáď to. ešte zvládneš, už to bude. Už si Počkaj. skončila? Áno, neboj sa, Diego, nehyb sa. Ukáž sa mi? No tak, ukáž sa. Ako sa cítiš? Lepšie? Áno, lepšie. Dobre, tak a pokračujeme v rozpamätávaní sa. Už si spomínaš na rodinu, spomínaš si na svoju školu, spomenul Na si moje si... obľúbené jedlá, na najlepších priateľov, na gitaru, na všetko. Nie, na všetko nie, lebo na mňa si nespomínaš. Prečo, Diego? Ja sám tomu naozaj vôbec nerozumiem. Musíš mi veriť. Čo keby si mi povedala, ako sme sa my dvaja vlastne spoznali? Nie, poviem ti to radšej neskôr. Nechajme to. Nie, povedz mi to. Ako sme sa spoznali?
Vyhľadal som si ťa. Ty si dcéra tej showmanky. Prosím ťa, nehoď ju do vody, nie! Ona nie je len showmanka, ale som jej dcera. Porque simple y sencillamente nunca he sabido actuar. Y sé que mueres por mí, vives por mí y nunca me... Nie. To nie je možné. Ale áno, je to tak. Diego, chcem ti pomôcť, hovorím ti len pravdu, tak to bolo. Niečo ti poviem. Cítim, že nie je možné, aby som sa toľkokrát hádal s takým pekným dievčaťom, ako si ty.